Všimli ste si, že naše žilinské trolejbusy a autobusy majú fúzy? Zapájame sa do Movember 2025 a chceme hovoriť o dôležitých témach mužského zdravia. Rakovina prostaty, semeníkov a duševné zdravie. Hovoriť o problémoch nie je hanbou. Movember po celom svete šíri osvetu o prevencii. Včasné odhalenie rakoviny prostaty či semeníkov znamená takmer 100% šancu na vyliečenie. Preto muži, nezabúdajte na pravidelné prehliadky u urológa a samovyšetrenie. Možno si hovoríte, ako s tým súvisí MHD. Súvisí. Každá prechádzka na zastávku a z nej je prirodzený pohyb. Ak necestujete za volantom, nezažívate stres zo zápchy a parkovania. Môžete si v pokoji odýchnuť, čítať alebo len vypnúť. Aj malý pozdrav vodičovi či úsmev spolucestujúcemu zlepšuje psychickú pohodu. Podporte Movember. Urobte niečo pre svoje telo a myseľ.